Toto je Nick Skirvin, ktorého uniesli dnes ráno. Podľa svedkov šlo o náhly útok. Nick, pozor! Nick! Páchateľ sa možno vyžíva v týraní utopením. Najlepšie seriály sú na Wow. Preversa! Videli ste to? V temnotu. Myslíte si, že niekto tie obete resuscitoval? Áno, a úspešne. Preberá ich, aby sa s nimi rozprával. Myšlienky vraha. V sobotu o 20:10 na Wow.